Vítam vás pri ďalšom dieli série PIŠ, série Príroda, inteligencia a šach. Čaká nás ďalší stresový test, test na stránke Chess Tempo, kde budeme riešiť šachové problémy. Dáme sa hneď do toho. Štart. Sme bieli, máme vežu jazdca, super má tiež vežu jazdca. Materiál vyrovnaný, tam si ešte zobraziť šipkou posledný ťah. Super nám nenapáda spôsobom takým, aby nám niečo viselo, žiadnu figuru. Pokúsime sa nájsť hlavný motív tejto pozície. Mohol by ním byť tento pokročilý pešiak. Ako to však využiť? Môžeme napadnúť vežou dámu a po jej ústupe zo stĺpca C môžeme dať šach a postaviť si dámu. Vyzerá to byť celkom rozumný plán. Čierny nemá nejaký taký ústup dámov, ktorý by nám mohol ten plán prekaziť. Čo keby ustúpil po ťahu veža na C2 na dáma na A6. My mu dáme ten šach, veža na C8. On, keď nám tú vežu zobere, aby sme si postavili dámu, tak by nám ju jednoducho čierny niekde vzal. Tak po tomto ťahu by sme museli asi niečo iné vymyslieť. Otázkou je čo. Mohli by sme zapojiť do hry aj tohto jazdca, ale intuícia mi hovorí, že tento ťah by mohol byť dobrý, tak uvidím, či mám pravdu. Takže idem veža na C2. Mal som pravdu, ale tento ťah veža na B7 som nečakal. Takže ak mu zoberiem tú vežu, on mi môže zobrať jazdca a získam tým kvalitu. Keby som mu zobral dámu, on mi zoberie vežou dámu a materiál by bol vyrovnaný. Veža, jazdec, veža, jazdec. Takže berieme tú vežu. Vrátime sa k našemu poučeniu z krízového vývoja. Poučenie spočíva v tom, vždy hľadať najskôr jednoduché riešenie. A tu tým jednoduchým riešením je odkrytý šach, ktorý vedie k zisku kvality. Pokračujeme ďalej. Úloha číslo 2. Sme bielý, máme dve veže, dvoch jazdcov, super má dve veže a tri ľahké figúry. Takže prehrávame o ľahkú figúru. Utočí nám super niečo, visí nám niečo. Taký útok tu nie je, ani my nemáme taký útok. Čo je hlavným znakom pozície. Keby tu nebola táto veža,
tak Suprovi by hrozil mat na g7. A ešte ďalšie, čo som si nevšimol, keď ja mu útočím jazdcom na dámu. Takže to prvé zisťovanie, či niečo visí, som urobil veľmi povrchne. Takže čo by sa stalo, keby som mu tú dámu vzal? On tu má nebezpečnú figuru tohto jazdca. Mohol by nám zobrať tohto pešiaka. No ale mohli by sme pri najhoršom obetovať kvalitu. Takže nám by týmto ťahom získavame vlastne 5 bodov. To je rozdiel medzi hodnotou jazdca a dámy. Prehrávame o 3 body. A ešte navyše utočíme tým ťahom aj na väžu. Myslím, že si môžem dovoliť tú dámu vziať, pretože keby som sa chcel najskôr zbaviť toho jazdca, tak čierny by mohol to dámu jednoducho ustúpiť, alebo ešte lepšie mi toho jazdca vziať. Takže berem dámu. Ťah pešiakom som nečakal. Keby som ustúpil kráľom do rohu, aké je materiál? Ja mám dve veže, jazdca a dámu. No toto jazdca by som prišiel, takže súper by mal dve veže a tri ľahké figúry. To je 10, 19. Ja by som mal dve veže, to je 10, dáma je 19, jazdec je 3, 22. Takže ustupujem. Pokračujeme úlohou číslo 3. Tieto úlohy riešim dosť intuitívne, nepočítam všetko. Takže mám dve veže a strelca. Super, má dve veže a jazdca. Materiál vyrovnaný. Utočí mi na vežu. Ja mu utočím na jazdca, lenže tento strelec je vo väzbe. Keby som mu toho jazdca vzal, tak dostanem mat vežov na D1. Takže toho jazdca vziať nemôžem, ale môžem najskôr dať touto väžou šach. Je dôležité aj to, že tento strelec kryje pole F8, takže čiernemu zostáva po šachu z pola G3 iba ústup do rohu šachovnice. Len nie, no ústup do rohu šachovnice a potom ako budem postupovať ďalej. Ďalší šach s strelcom z pola E5 nie je možný, pretože by nám čierny toho strelca jednoducho vzal. No ale to by aj mohol byť dobrý ťah, pretože prídeme síce o strelca, ale
Potom super, už nebude mať túto väžu krytú, väžu na D8. Takže šach. Ďalší šach. Čierny nám musí toho strelca vziať. No a teraz dostáva mat. No, áno, mat. No, nebol to mat, ešte bola jedna obrana. Desperado. Takže úloha číslo 4. Som bielý. Veža jazdec. Super, má o ľahkú figuru viacej. Nemá. Nevšimol som si tohto strelca, takže materiál je vyrovnaný. Nič mi nevisí. Ja tiež superovi na nič neútočím. Treba nájsť nejakú zaujímavosť v pozícii, ktorú môžeme využiť. Vlastne tento jazdec nie je krytý, ani tento strelec nie je krytý. Využijem to nejako. Tieto dve figúry sa nachádzajú na jednej diagonále. Takže keby som dal vidličku, tak keby chcel čierny zachrániť väžu a súčasne aj jazdca, tak to nedokáže. Pretože to väžo by musel ísť na pole A8 a na to pole A8 utočí tiež strelec. Takže myslím, že som to našiel. No a získam teraz kvalitu. To bola štvrtá úloha a dúfam, že posledná. Som čierny, mám dve veže jazdca. Dve veže strelca, super, má dve veže a on má toho jazdca. Na obi dvoch stranách sú dámy. Materiál je teda vyrovnaný. Mám napadnutú väžu. Ja superovi neútočím na nič. Jeho posledný ťah bol ústup dámov. Pretože keby mi tú väžu zobral, tento pešiak je vo väzbe, by dostal šach. A to nechcel, tak radšej ustúpil. No a čo teraz ja? Čo je hlavný znak pozície? Hrozí tu vidlička. A myslím, že čierny nemá obranu. Tak pôjdem sem. Keby ustúpil dámov na B3, tak si môžem dovoliť tú väž vziať. A potom je dôležité, že napadám aj jazdca. Takže idem na to. Vidlička. Beriem teraz tú väžu. Keby sa super rozhodol vymeniť dámy, tak ich jednoducho vymením a stále mu útočím na jazdca. Takže beriem väžu a koniec. Takže stresový test dopadol na výbornú. Je čas vypariť sa.